Vítajte v Podlaha Show. Dnes idem vypodlahovať auto, ktoré sa na Slovensku ešte len nezačalo predávať. Aj keď sa začne, tak sa nebudem môcť dovoliť. Je to nový Porsche Cayenne GTS. Takže pod kapotou sa ukrýva 8-valcový benzínový motor, 420 koní. Je to o 20 koní viacej ako Cayenne S. A poďme si vyskúšať zrýchlenie, čo je 5,7 sekúnd na 100. Tu si pozrieme sa sem, tu máš športový mod, ktoré otvorí klapky vo výfukoch a za chvíľku budete počuť ten úžasný zvuk, ktorý to robí. Si môžete všimnúť, zmenený, toto GTS-ko má zmenený tento krásny veľký front grille, oveľa väčší. Tento look je prevzatý z Porsche Turbo, sú tam rôzne detaily, ako napríklad širšie blatníky, podbehy, červené brzdy z turba. Teraz prejdeme tu dozadu, toto krásne krídlo s matnými čiernymi výfukmi. Ten zvuk je absolútne nenormálny, čo toto auto robí, fakt nenormálny. Bohužiaľ máme len zimné gumy, takže to nedrží, ale nedrží to, drží to brutálne. A prejazdy zátačkou vám robia úsmev na tvári. V porovnaní napríklad s Touaregom V8 dieselom ťahá veľmi podobne a je iba o 100 rýchlejšie, takže som trochu aj sklamaný z toho, ako to ťahá, ale ten zvuk, ktorý vychádza z tých výfukov, je absolútne brutálny. Je to niečo nenormálne. Podvozok oproti Touaregu tu v Cayenne je oveľa pevnejší, stabilnejší. Ak vám nevadí, že pôjdete o sekundu pomalšie ako Turbo, Cayenne Turbo, tak by som vám odporúčal nové GTS-ko, ktoré je o 30 000 eur lacnejšie a dostanete v podstate za toto isté ako u Turba.